Dobrý hľadničky, zdravím vás od dnešného videa. Ideme ochutávať Tari Drink Iced Tea broskyňa. A potom v ďalšom videu, počkajte, pôjdeme ochutnávať Iced Tea Citron Tari Drink. Dobre, takže idem toto naliať sem a viete, čo nás čaká. Dobre, som tu späť, už je naliaté celé rovno. Takže ideme ochutnávať tú vodu. Vydáva to dobrý zvuk. Takže. Ty. Je to... Ani moc tam necítim tú broskyňu. Ale je to studené. No, je to také dosť studenejšie, ale necítim tam tú broskyňu moc. Iba trošku. A neviem, čo mi to popravde pripomína. Ale akože dobre. 10. Teda 8 z 10 dávam. Dobre, tak toto je pre dnešné video všetko, takže čus!